Veľa vážený pán dekan, vážení hostia, milí kolegovia a žiaci. Stretli sme sa tu dnes, aby sme pri tejto svätej omši poďakovali pánovi za dar, ktorý sme dostali 21. júna 1991. Áno, je to už 30 rokov, ako sa prvýkrát otvorili brány základnej školy Žofie Bosňakovej. Táto cirkevná základná škola vznikla z iniciatívy občanov Tepličky nad Váhom a s podporou starostu pána Lazara, ktorí chceli, aby v našej obci bola škola, ktorá bude popri výchovno-vzdelávacích výsledkoch rozvíjať aj duchovnú oblasť svojich zverencov. A tak dnes slávime toto výročie. Ako krajšieho môžeme osláviť ako svätou omšou. Zároveň ju chceme nášmu nebeskému Otcovi poďakovať za školský rok, ktorý sa práve končí. Aj keď bol náročný, som rada, že sme tu dnes prítomní všetci v plnom zdraví. A chcel by som vás poprosiť, že zbuďme súmysel za všetkých, ktorí svoj život spojili so školou, základnou školou Žofie Bosňakovej, od riaditeľov, učiteľov, žiakov, myslím na tých, ktorí už nie sú medzi nami na tomto svete, sú väčšnosti, aby oni za nás prosili a obetujeme túto svätú omšu za všetkých tých žijúcich a vlastne aj tých mŕtvych, ktorí sú už vo väčšnosti, aby Pán Boh aj naďalej na príhovor tých, ktorí už sú vo väčšnosti, požehnával a pomal spravovať túto školu, základnú školu Žofie Bosňakovej. Čítanie z prvej knihy kráľov. Kráľ Šalamún povstal a mohutným hlasom požehnal celé zhromaždenie Izraela slovami. Nech je zvelebený Pán, že dal odpočinok svojmu ľudu Izraelu. Presne tak, ako to prisľúbil. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Zvelebený buď, Pane Bože nášho Otca Izraela, od vekov na veky. Velebíme slávu Tvojho mena, Pane Bože náš. Čítanie z knihy proroka Izajáša. Budem sa rozpomínať na Pánovo zľutovanie, na slávne skutky Pána, na všetko, čo Pán pre nás urobil, na množstvo dobrodení domu Izraela, ktorému preukázal pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie. Ja som si tak vážil tohto kňaza, mám poviem pravdu, tu jeho ľudskosť, a keď som čítal tento príbeh, som si spomenul na toho nášho špirituála a poviem odtedy, túto situáciu som x rád vyrozprával a na ňu rozmýšľal a poviem odtedy sa tak učím, že kedy kňaz, ale učiteľ má rozprávať, kedy má byť ticho, kedy sa tváriť, vidím to, alebo to nevidím, nepočujem, kedy mám na to zareagovať a čo mám povedať. A poviem, že táto situácia ma veľmi tak ovplyvnila v tých ďalších rokoch kňazského života. A ja keď tu na škole niekedy zborovní sa rozprávam s našimi učiteľmi, tak musím povedať, že časokrát v nich vidím práve tohto nášho špirituála. Keď oni o vás, o deťoch rozprávajú, tak časokrát tak hovoria, že musí sa nieký tvár, že to nevidíš. Alebo nieký povedať, na toto musí zareagovať. Na túto nám už musí niečo aj povedať. Tu sa radšej tvár, že to nepočul. A poviem, časokrát v nich naozaj vidím kus ľudskosti, také dôslednosti, ktoré vám tak chcú chrániť. A preto poviem, že vám žiakom, oni vás nosia vo svojich srdciach. Veď to nie je len o tom, že oni vám odučia jednu hodinu, za deň, dve, tri a už povedia, už to majú odučené, majú to za sebou. Oni, poviem, tej zborovni, možno doma, stále tak, ako si vás nosia vo svojich srdciach, stále na vami, poviem, že rozmýšľajú. Niekde ma chránia vašu dôstojnosť. A ja si pri tejto svätej omši pamätať na všetkých učiteľov, ktorí prešli touto školou, tu pani Kozanková, ona bude lepšie pamätať, niektorí sú už vo väčšnosti. Na všetkých žiakov, ktorí boli spojení s vlastne s touto školou a robia dobré meno ďalej v živote, vo svete. Ja keď mnohých stretávam aj vo farnosti, ja tak som rád, keď niekto povie, ja som chodil do základnej školy Žofie Bosňakovej. A keď vidím jeho taký dobrý život, či je to manželský, alebo
nejako v tom spoločenskom živote sa vie zapojiť a reprezentuje doslova, ja sa z toho teším. A tedy poviem, že táto škola má veľký zmysel aj v našej farnosti. Bo naozaj formuje človeka a formuje človeka, aby bol dobrým človekom. A myslím, že aj vy žiaci so viete tak oceniť, že koľkokrát učitelia možno chránili tú vašu dôstojnosť. Koľkokrát možno tak aj prísne vám niečo povedali a koľkokrát možno sa tvárili, že nevidia a nepočujú, bo zvážili, že teraz jednoducho je to taký priestupok, ktorý možno netreba nejak ako si komentovať alebo hodnotiť, ale možno bol priestupok, kde vám možno aj prísne dostal, vyčistili žalúdok. A vy si to možno až po rokov uvedomíte, že aké to bolo dôležité, že vám povedali tedy vlastne to prísne slovo. Keď sme sedeli teraz na rade školy, poslednej rade školy a tam sedí pán učiteľ Miloš Letrich, jeho sa pýtali, že či mu bude smutno za deviatakmi. A to sa tedy na ňu pozorne pozeral a viete, on sklonil hlavu a bolo vidieť, že deviataci mu ležia do svojho srdci. Že on ich tam naozaj má a sklonil hlavu a bolo vidieť, že má zasazené oči. A to je taký dobrý znak učiteľa, že viete, ja vám poviem pravdu, že tiež vždy sa mi tak ťažko lúči s deviatakmi z našej školy, lebo ja vždy si hovorím, že vy deviatáci, vy ste naše ruže, vy ste náš, nesúpe, že výkvet, to je takom zlomstva povedané, ale vy ste vy, ktorí ste vyrástli v tej školskej záhrade za tých 9 rokov a vy ste to naše, poviem, že teraz momentálne to najkrajšie, ktoré odchádza z našej školy ako záhrade, to niečo staráme, príde čas zbierať úrodu a tedy je to vlastne najkrajšie. A príde čas, keď vy budete od prvákov, druháci, tretiaci, príde po 9. ročník a že keď budete odchádzať z našej školy, tak naozaj bude to také ťažké pre tých učiteľov. Lebo oni vás nosia vlastne vo svojom srdci. Spomínam ešte na záver jednu takú príhodu. Teraz sedím tak v zborovni, že oproti pánu učiteľu Milošovi a za mnou sedí pani katechetka Majka. A ja som vlastne medzi ním taký stred, lebo Miloš je starší, Majka je mladšia a tak ja som už taký medzi nimi. Tak si vypočujem názor staršieho, mladšieho a poviem teraz ešte jednu takú príhodu. Majka tam raz rozprávala, že išla po chodbe a prváci vyšli z triedy a jej hovoria, že pani učiteľka, niečo ste si zabudli. Ona hovorí, že čo? Že nás. To bolo také úžasné, keď povedal, že nás. Že vy to keď cítite vlastne tí prváci, že učiteľe vás nosia vo svojom srdci. A ona povedala, že ona vás naozaj nezabudla. Že ona odchádza zo školy a že vás nesie vo svojom srdci. A tak sem tak dnes poďakovať za tie srdce učiteľov, ktoré nosia v srdci vlastne svojich žiakov. Aj za vaše srdcia, ktoré keď si uvedomujete, že to vaše srdce je spojené so srdcom učiteľa. Že vy tam jednoducho patríte. Že to nie je len o vyučovaní, o vzdelávaní, je to o vzťahoch. O tom, že si vytvárate pekné vzťahy s učiteľmi a poviem, to je ešte tak dôležité a možno viac dôležité, ako to vzdelanie. Bo toto práve formuje človeka. Bože, posvedcuj našu cirkev, aby bola skutočným domovom tvojich detí a znamením tvojej lásky. Prosím. Pane, vyslíš naše prosby a prijmi naše vďaky. Bože, povzbudzuj vo svojich veriacich radosť a vďačnosť, že môže mať účasť na tvojich svätých tajomstvách. Pane, vyslíš naše prosby a prijmi naše vďaky. Vážený pán dekan, chcem sa vám zo srdca poďakovať za slavenie tejto svätej omše a zároveň vám srdečne poďakovať za obetavú prácu pre a pomoc, ktorú venujete našej škole. Dovoľte mi, aby som dnes pri príležitosti 30. výročia založenia cirkevnej základnej školy Žofie Bosňakovej čo najsrdečnejšie poďakovala všetkým, ktorí sa podieľali na výchove a vzdelávaní. Veľká vďaka patrí najmä pánovi riaditeľovi Hanuskovi, pani riaditeľke Šeligovej, ktorí sa pričinili o rozkvet školy a tiež pánovi Orieškovi a Gabčovi. Poďakovanie patrí aj duchovným správcom, ktorí tu pôsobili. Veľa dôstojný pán Daloš, pán Zicho a pán dekan Válo.
Samozrejme, ďakujem za všetko všetkým pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom, ktorí tu pracovali, aj keď mnohí už nie sú medzi nami. Poďakovanie za pomoc a spoluprácu patrí aj obecnému úradu, pánovi starostovi a všetkým organizáciám v obci. Základná škola nesie meno skromnej, obetavej a pracovitej ženy, ako bola Zsófia Bosniaková. Nech jej skutky lásky sú pre nás všetkým povzbudením do ďalších rokov. Ďakujeme. A jeden riaditeľ mi tam chýbal, pani riaditeľka terajšia, Anička Ponisalová. A za veľké, veľké pán mu zaplať. Ja som, často keď ma pýtajú na pani riaditeľku, tak ja vždy poviem, že úžasná, skvelá. A hovorím to zo srdca úprimne, že naozaj máme úžasnú a skvelú pani riaditeľku. Tak vás poprosím všetkých večer doma, myslíte na ňu modlitbách a pravidelne stále. Ja vám všetkým naozaj ďakujem, ktorí ste sa podielali na organizácii tejto svätej omše, ste prišli na svätú omšu a sme spoločne ďakovali za tých 30 rokov školy, ale sme ďakovali si jeden za druhého, lebo škola to nie je len budova, škola sú vzťahy, to, čo tam žijeme. A tak naozaj buďme vďační jeden za druhého, ktoré sa tam stretávame, žiaci buďte vďační za svojich učiteľov, učiteľa za žiakov, rodičia buďte vďační za školu. A tak naozaj nech tento deň je naplnený tom našou vďačnosťou. Keď sa rozpršalo, tak jemne, keď prší, tak v Biblii to znamená, že doslova, keď tak rosí ako teraz, že padá Božia milosť. A to je taký záver, nádherný záver svätej omše. Teraz, keď sme ďakovali Pánu Bohu, Pán Boh nám naznačil, že vlastne táto svätá omša je o tej padajúcej Božej milosti a dúfam, že ďalej takto bude osviežovať Božia milosť, vlastne život našej školy. Vážení priatelia,
Dovoľte mi, aby som v závere dnešného krásneho dňa srdečne poďakovala všetkým, ktorí sa zaslúžili o priebeh a veľmi peknú oslavu 30. výročia Základnej školy Žofie Bosniakovej. Srdečne chcem poďakovať pánovi dekanovi za slavenie svätej omše, pani Kozánkovej, ktorá nám pomáhala pri príprave svätej omše, pani zástupkyni Chmurčiakovej, Kaji Smrekovskej, ktorá vždy pomôže škole svojim hudobným doprovodom. Chcem poďakovať aj pánovi školníkovi, nepedagogickým pracovníkom a samozrejme veľmi veľká vďaka patrí aj všetkým vyučujúcim, ktorí pomáhajú vždy ochotne pri akýchkoľvek akciách v našej škole. Ešte raz veľké pán Boh zaplať.